Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, N'Golo Kanté, Hakim Ziyech, Kalidou Koulibaly, Eduard Mendy. Hovorí sa o záujme o Brozoviča, Tomasa Partyho a to som ešte zabudol na Rubena Neveša. Áno, títo všetci hráči, je ich samozrejme ešte oveľa viac, už sú v Saudskej Arábii alebo sú intenzívne spájani s odchodom do novej ligy. Do ligy, ktorá dáva neuveriteľné peniaze. Do ligy, ktorá kúpila za 60 miliónov Rubena Neveša. Nie, že by to bola nejaká veľká cena, ale fakt Saudská Arábia ako štát sa snaží spropagovať svoju krajinu, vytvoriť tam novú kompetitívnu ligu, veľmi zaujímavú, s pomerne veľkými hráčmi, s dobrým marketingom. Takže kto okrem týchto hráčov, ktorých som vymenoval, by mohol rozšíriť Saudsko-arabskú ligu, práve o tom bude dnešné video. Pozrime sa na hráčov, ktorí tam prišli. Väčšina hráčov, ktorí tam prišli, sú hráči, ktorým končil kontrakt, alebo výnimku teda Rubena Neveša, Koulibalyho, Ziyecha, ale vieme, že tí boli tzv. Deadwood v Chelsea. Takže sú to väčšinou takíto hráči, sú to hráči pokročilejšieho veku väčšinou, ktorí už možno nemajú miesto v Európe, alebo si chcú zarobiť a väčšina z nich je teda moslimského vierovyznania. Pozrime sa na 10 futbalistov, ktorí by mohli rozšíriť podľa môjho úsudku tú veľkú enklávu Saudskej Arábii. Začíname 10. miestom a tam musí byť hráč Barcelony Ousmane Dembele. Vieme, že v minulosti sme už mali kauzy, kedy Ousmane Dembele chcel nezmyselné peniaze od Chelsea, peniaze, ktoré si zďaleka nezaslúžil, hoci mal tú podarenú sezónu. Táto bola opäť ako na hojdačke, opäť bol zranený. Kontrakt má iba do roku 2024. Myslím si, že Barca mu nebude dávať nejaké prehnané platové podmienky a zároveň, ak to Dembele nebude chcieť podpísať, tak sa ho veľmi radi zbavia. To by mohlo vyvolať záujem saudsko-arabských tímov. Vieme, že Dembele, hoci je aký je, stále má podľa mňa celkom dobrý hype, stále je to hráč, ktorý dokáže tých fanúšikov pripútať k sedadlu, pretože je to ťahový hráč, má dobrý dribbling, proste je to Ousmane Dembele, vieme, čo to je za hráča. 26 rokov iba, to je pomerne málo na Saudskú Arábiu, väčšinou tam chodia starší hráči, ale myslím si, že Dembele je prototypom hráča, ktorý by mohol mať záujem ísť do tejto krajiny. Takže 10. miesto Ousmane Dembele. Na 9. bude Roberto Firmino. Ten síce nesplňa podmienku toho, že je moslim, pretože Firmino je vyhlásený a prehlásený kresťan, ale má už svoj vek, má 31 rokov, vieme, je voľným hráčom, nepodpísal kontrakt v Liverpoole a Firmino má stále podľa mňa nejaký štýl. Je to taký, že taký sympaťák, možno nemá nejakú úplne že veľkú popularitu alebo hype, ale ja osobne, ak by som rozhodoval a bol by som tým, kto vyberá si tých hráčov, ja by som po Firminovi určite šiel. Ja neverím tomu, že sa Firmino vráti niekde do Nemecka, zatiaľ o nejakom potenciálnom prestupe do Barcy Realu sa vôbec nehovorí. V rámci Premier League neočakávam, že by Firmino šiel niekde inde ako teda do toho Liverpoolu, tam si myslím, že to bude skôr iba o tom. Taliansko by mohlo byť pre neho zaujímavé, ale tie finančné podmienky už asi nie. Takže asi v tomto smere myslím, že Saudská Arábia by to mohla skúsiť. Zatiaľ sa o tom vôbec nerozpráva, ale prečo nie? Na 8. mieste bude tentokrát gólman a stále veľmi kvalitný, hoci už má 36 rokov a to je Keylor Navas. Obrovské meno, v PSG je prakticky nepotrebný, vieme, že v tomto roku alebo v tejto sezóne hosťoval v Nottinghame Forest. To bol taký, že úplne za mňa random hosťovanie. Akože, Nottingham ho zrejme kupovať nebude. Tí sa naďalej zaujímajú o Deana Hendersona. A myslím, taký Keylor by mohol strhnúť nejaký reunión s Ronaldom. A Keylor na vás je brankár. Zakiaľ po tomto zboží s výnimkou Mendyho moc nejdú. Ale Keylor na vás v takomto veku, v tomto rozpoložení, v ktorom je v Saudskej Arábii, stále patril k najlepším golmanom, veď aj to angažma v Nottinghame Forest nebolo vôbec zlé. Prečo nie? Keylor Navas. Na 7. mieste bude taktiež bývalý spoluhráč Cristiana Ronalda a to je Sergio Ramos. Ten by tam zapasoval. Má už 37 rokov
Rozhodol sa, že nepredlží kontrakt s PSG, čo mu samozrejme rozumiem, hoci Sergio Ramos tam mal aj zápasy, kedy bol možno aj najlepším obrancom PSG, ale dáva to zmysel, že už tam nechce ostať, že to nechce predlžovať. Zároveň nepovedal nič o tom, že by chcel končiť kariéru. Momentálne je okolo jeho osoby celkom ticho, ale musím aj povedať, že Sergio Ramos je obrovské meno a toto je presne ten typ hráča, ktorý by tam zapasoval, hoci Sergio Ramos nie je moslim, ale je už fakt v takom veku, že on už nemusí nikomu nič dokazovať, môže si ísť na staré kolena poriadne privyrobiť, nie že by mal počas kariéry nejaký malý plat, ale myslím si, že jemu by tá Saudská Arábia dokonale pasovala. Sergio Ramos má štýl, má meno, má hype. Poďte si po neho. Tam si nemyslím, že by nejaká Amerika... Amerika do toho môže samozrejme vstúpiť, ale ja som presvedčený, že Ramos dá tú Saudskú Arábiu. A bol by tam podľa mňa stále vynikajúci. Na 6. mieste bude hráč, ktorý už... No, celkom sa to rieši, aj keď teraz sa hovorí o záujme Juventusu, je to Thomas Partey. Čiže vychádzam z nejakých reálnych špekulácií, jeho cenovka by mohla byť 40 miliónov, osobne by som možno očakával aj trošku viac, ale vieme, že aj u neho je ten kontrakt, sa nemýlim, do roku 2025. Toto už je fakt, že kvalitka hráč, ktorý by chýbal podľa mňa v Európe, pretože Thomas Partey mal podľa mňa veľmi podarenú sezónu v Arsenale, vieme, kde sa Arsenal pohyboval, možno druhá polovica sezóny už nebola až tak dobrá, ale stále Partey je veľmi kvalitný a za mňa je šok, že to chce Mikel Arteta hneď po roku takto prekopať, že odchádza Šaka, že by odišiel aj Partey, ale reálny záujem saudsko-arabských tímov registrujeme, je tam aj Juventus, stále je samozrejme možnosť, že Thomas Partey ostane, uvidíme, čo Declan Rice. Ideme na 5. miesto a tam máme opäť hráča, ktorý by do Saudsko-arabskej ligy dokonale zapasoval. Je to útočník, ktorý by dával strašne veľa gólov v Saudskej Arábii a je to Mauro Icardi. Ten má iba 30 rokov, návrat do PSG sa asi konať nebude, respektíve možno sa oficiálne vráti, ale neočakávame, že by mal byť súčasťou tímu. V tureckej lige mu to išlo vynikajúco, 26 zápasov, 23 gólov, 8 asistencií. Vieme, že v minulosti sme už mali tie kauzy, že Icardi je na prachy, a že jeho manželka to tam nejako diriguje a takéto veci. Icardi má už tiež svoj vek a ja si osobne myslím, že ak by prišla nejaká šialená ponuka, že by to Icardi prial. Pre mňa by s tým nemal najmenší problém. A vravím, to je presne ten typ hráča, ktorého človek očakáva, že by tam bez problémov mohol ísť. Na 4. mieste máme asi najnereálnejšie meno, podľa mňa. Hlavne teda, čo sa týka tohto roku, ešte aj tá jednotka bude možno taká pritiahnutá za vlasy, tiež ale iba v rámci tohto roka, alebo tejto sezóny, ktorá nás čaká. A to bude Sadio Mané. Jeho prestup do Bayernu nebol príliš vydarený, dokonca istý čas sa v médiách hovorilo o tom, že by mohol odísť. Vieme, že tam bola aj tá potička z Sané. Maného prestup vôbec nevyšiel, dokonca už idú aj veľa rečí, že Mané je proste finished, že už nemá čo dať tomu futbalu. Sadio Mané, vieme, je moslim. Sice jemu o peniaze asi nejako nikdy nejde, on veľkú časť tých peňazí vždycky rozdáva a buduje tú svoju krajinu, ale prečo nezarobiť ešte viac a nevybudovať tú krajinu ešte viacej? Tiež vyhral vo svojej kariére, dá sa povedať, že všetko. Kontrakt má do roku 2025. 31 rokov. Ak nie teraz, možno o rok, ak teda Saudská Arábia bude pokračovať, to podľa mňa bude veľmi reálne. Na 3. mieste máme tiež meno, ktoré už bolo spájané logicky so Saudskou Arábiou, je to hráč z Manchester City a to je Riyad Mahrez. Je to moslim, je to hviezda alžírska, hráč, ktorého by v Saudskej Arábii podľa mňa milovali, kláňali by sa mu. Ak by Saudi zaplatili nejakú peknú čiastku, podľa mňa by to City prialo a to nie, že by Riyad Mahrez nebol pre nich dôležitý hráč, on pre nich je dôležitý hráč, ale má už 32 rokov, vieme, je to krídelník. Lepší asi už nikdy nebude, ak by prišla dobrá ponuka. City by to určite prialo, našli by nejakú alternatívu a... Kto reálne dá viacej za Mahreza, ak nie Saudská Arábia? Nikto. Nikto. A to Mahrez je fakt vynikajúci, ale to by sa neodmietalo. Taktiež stále
reálna možnosť, ale uvidíme, aký výpredaj nakoniec bude v Manchester City. Vieme, odchádza Gundo, ešte aj Bernardo, keby odišiel, no tak kto vie, či by pustil aj toho Mahreza, či by to nebolo až moc výpredajové. Na druhom mieste možno až príliš vysoko je hráč, ktorý by tu možno ani byť nemal, ale meno má stále obrovské, a to je Paul Pogba. Vieme, akú prežil sezónu, vieme, že má stále platný kontrakt, ale ja osobne som presvedčený, že ak by prišli Saudi, dali ponuku na stôl, tak Juventus by to prial. Paul Pogba toho veľa neukázal v tejto sezóne, potenciál má, trápia ho ale zranenia, plat má obrovský pre Juventus. Saudská Arábia by mu dokonale pasovala, predvádzal by sa tam, bol by obrovským marketingovým ťahákom. Tiež hráč, ktorého tam očakávam. Ak nie tento rok, tak do dvoch sezón určite, pretože to je, on má, proste Pogba má predpoklad byť v Saudskej Arábii. Tomu verím. No a na prvom mieste bude hráč, ktorý má podľa mňa tiež predpoklad. Bude veľmi náročné ho predať v tejto sezóne, pretože odchádzam Mbappé a Messi. Alebo Mbappé by... PSG by chcelo, aby Mbappé odišiel, takže je to samozrejme Neymar. V tom prípade, ak by predali Mbappého, odišiel Messi, tak asi by Neymara nepredali toto leto. Ale asi sa zhodneme, že Neymar s tým svojím herným štýlom, s tou svojou životosprávou, ktorá asi nie je veľmi ideálna, s tými svojimi zraneniami, však sa už aj hovorilo, že by ho PSG mohlo predať, by mohol byť zaujímavou možnosťou pre Saudskú Arábiu. Neymar má obrovský marketing, obrovský hype, stále veľmi dobré čísla, ale často zranený, ale fanúškovia ho milujú, pretože ako dokáže tých ľudí zabávať. Ja vždycky tvrdím, že je to málo a že na PSG to nestačí, pretože ak kúpite hráča za 220 miliónov, tak chcete, aby hrával čo najviac, a u Neymara to žiaľ nevidíme. Ale pre Saudskú Arábiu, fú, hukot nákup, treba ale povedať, že kontrakt má do roku 25, to je ešte pomerne dosť, je tam ešte aj opcia, a má stále iba 31 rokov, ale otázne je jeho zdravie. Osobne, keby prišla dobrá ponuka za neho, ja by som ho možno strelil aj v jednom prestupáku, sa zbavil vlastne všetkých troch najväčších hráčov tohto tímu, pretože Neymar už nikdy drahší nebude, ak by prišla stovka za neho. Neváhal by som. Takže, toto je 10 hráčov podľa mňa, ktorí by mohli z istej časti skončiť v Saudskej Arábii ešte toto leto, alebo podľa mňa do 2, do 3 rokov, ale asi sa zhodneme, že každý z týchto hráčov má obrovský predpoklad rozšíriť Saudsko-Arábsku ligu. Napíšte mi, čo si o Saudsko-Arábskej lige myslíte, akí hráči tam podľa vás budú chodiť naďalej, či to udržia a či môžeme očakávať reálne aj to, že do Saudskej Arábie zamieria tí najlepší hráči, napríklad sa teraz špekuluje o Bernardovi Silvovi. Píšte, lajkujte, komentujte, dajte odber 11 Team Sports, promokód Vilko, zľava na všetky produkty. Čaute.